že nie je teda priamo zo Žiliny, a v podstate u nás nie, to nie je ani žilinské, to je prisťahovalectvo, to Brko. Vyškolním ešte starý Tepeš na Braneckom hrade. U nás vo vydavateľstve podporujeme rodinkárstvo, takže toto Brko patrí mojej dcérke, ktorá si ho zakúpila, alebo vypýtala od nás, keď sme boli v lete na návšteve Transylvánie, priamo v hrade Brán. Všetci vieme, že tam sídli grof Dracula, takže naša dcerka Kristýnka, keď ostatní tam ako suveníry chcú rôzne zakrvavené zuby a kadečo iné, tak ona si vypýtala toto Brko. Určite už vtedy vedela, že bude slúžiť na takéto veľmi zaujímavé účely. Takže nech sa páči. Môžete treba do tohto atramentu. Vidíte vy? Vždycky sa bojím oblievania kníh. Takú krásu a tak. A ja si to urobím. Tak kto môže?